V tomto vydaní noviniek sociálnej poisťovne budete počuť: zvyšujeme dôchodky pracujúcim dôchodcom, spustili sme kalkulačku pre informatívny výpočet dávky v nezamestnanosti. Takáto je výška všeobecného vymeriavacieho základu za rok 2023. Pozývame vás na informačno-poradenský deň o dôchodkoch. Takto stihnete návštevu našich pracovísk ešte pred Veľkou nocou. Vítajte pri prehľade informácií, ktoré sa vás týkajú. Zo sociálnej poisťovne vám prinášame súhrn dôležitých správ za posledné dni. Dátum vydania tejto epizódy je 27. marec 2024. Pozdravuje vás Martin Kontúr. Zvyšujeme starobné dôchodky tým poistencom, ktorí v roku 2023 pracovali popri poberaní dôchodku a tým pádom za nich zamestnávateľ platil odvody aj na dôchodkové poistenie. Konkrétne sa to týka približne 160 000 penzistov, ktorým sa dôchodok zvyšuje za získané obdobie dôchodkového poistenia počas poberania dôchodku za uplynulý rok. Toto zvýšenie sme vykonali automaticky, nie je potrebné oň žiadať. Tí poberatelia dôchodkov, ktorých sa uvedená zmena týka, dostanú o zvýšení od nás písomnú informáciu, a to buď do schránky alebo do elektronickej schránky, ak ju majú aktivovanú. Zvýšený dôchodok dostanú dotknutí poberatelia v aprílovom výplatnom termíne spolu s doplatkom od 1. januára 2024. Priemerná výška mesačného zvýšenia je 5,90 €. Priemerné obdobie práce popri dôchodku v roku 2023 bolo 9 mesiacov. Poistenci a poberatelia dávok zo sociálneho poistenia, ktorí pracujú alebo pracovali v Českej republike a na Slovensku, budú mať príležitosť prediskutovať si svoje dôchodkové záležitosti na jednom mieste. Vo štvrtok 18. apríla 2024 sa uskutoční Slovensko-Český poradenský deň o dôchodkoch v priestoroch pobočky sociálnej poisťovne v Trenčíne. Toto poradenstvo poskytujeme v spolupráci so zahraničnými partnermi bezplatne. Ak sa chcete prísť poradiť, odporúčame vám zarezervovací termín. Telefonický a mailový kontakt nájdete v popise tejto epizódy. Pokračujeme v elektronizácii našich služieb. Tentoraz sa to týka tých, ktorí sa z rozličných dôvodov ocitli bez zamestnania. Pripravili sme pre nich kalkulačku na výpočet informatívnej sumy dávky v nezamestnanosti. Vďaka nej tak získajú orientačný obraz o sume, na ktorú budú mať v prípade priznania dávky v nezamestnanosti nárok. Stačí do nej zadať dva údaje: dátum zaradenia alebo predpokladaného zaradenia do evidencie uchádzačov o zamestnanie a tiež výšku priemernej mesačnej hrubej mzdy. Následne je potrebné použiť tlačidlo vypočítať a kalkulačka vám zobrazí nasledovné údaje: dennú výšku dávky, keďže dávka sa poskytuje za dni, výšku dávky za mesiac, ktorý má 30 dní, a výšku dávky za mesiac, ktorý má 31 dní. Našim klientom zároveň odporúčame, aby si v tejto životnej situácii zároveň aktivovali prístup do svojho elektronického účtu poistenca, pretože ten im ponúkne detailnejšie informácie o stave žiadosti o dávku a po jej priznaní tiež informácie o sume dávky v nezamestnanosti a jej výplate po jednotlivých mesiacoch. Poistenec tak môže sledovať celý proces online od žiadosti až po výplatu a v prípade nejasností nás môže kontaktovať. Link na kalkulačku pripájam v popise tejto epizódy. Dodám, že elektronický účet poistenca majú zriadený klienti sociálnej poisťovne automaticky a bezplatne. Stačí si k nemu aktivovať prístup osobne v pobočke alebo elektronicky cez slovensko.sk. Ak nás počúvate ešte pred Veľkou nocou a potrebujete stihnúť návštevu nášho pracoviska, určite sa vám hodia informácie o otváracích hodinách. Vo štvrtok 28. marca máme otvorené štandardne od 8. do 12. Na Veľký piatok a Veľkonočný pondelok sú naše pracoviská zatvorené. Naši kolegovia sú vám k dispozícii opäť v útorok 2. apríla od 8. rána počas bežných otváracích hodín. Kedy máme otvorené v tej vašej pobočke, si viete skontrolovať kedykoľvek na našom webe. Vpravo hore v sekcii Kontakty vyberte si pracovisko, ktoré sa chystáte navštíviť, a dozviete sa nie len otváracie hodiny, ale tiež či náhodou tá vaša pobočka má otváracie hodiny upravené.
Výška všeobecného vymeriavacieho základu za rok 2023 je známa. Je to 17 160 eur. Ak sa pýtate, ako sa vás táto informácia týka, tu je odpoveď. Všeobecný vymeriavací základ sociálna poisťovňa využíva pri výpočte minimálneho a maximálneho vymeriavacieho základu pre platenie poistného na sociálne poistenie, teda pri výpočte výšky poistného zamestnancov, zamestnávateľov, povinne poistených SZČO a dobrovoľne poistených osôb pre rok 2025. Stanovený všeobecný vymeriavací základ v sociálnej poisťovni využijeme aj pri výpočte dôchodkových a ďalších dávok, nemocenských, úrazových, garančných dávok a dávok v nezamestnanosti. Prostredníctvom všeobecného vymeriavacieho základu sa určí aj vymeriavací základ poistencov štátu. Všeobecný vymeriavací základ za rok 2023 bol určený ako súčin hodnoty priemernej mesačnej mzdy v národnom hospodárstve za rok 2023 a čísla 12, čiže 1430 eur krát 12 mesiacov sa rovná 17 160 eur. Kompletný prehľad vymeriavacích základov nájdete v tabuľke na webe sociálnej poisťovne. Priamy link pripájam v popise tejto epizódy. Máme pre vás aj aktualizované čísla o sociálnom poistení. Takto vyzerajú naše štatistiky za mesiac február 2024. K 29. februáru tohto roka sme vyplácali takmer 1 777 000 rozličných dôchodkových dávok. Najviac z nich bolo starobných dôchodkov, takmer 1 114 000. Priemerná výška starobného dôchodku vo februári dosiahla 672 eur a 52 centov. Predčasných starobných dôchodkov bolo vo februári 23 749 s priemernou výškou viac ako 749 eur. Invalidných dôchodkov nad 70% sme vyplácali viac ako 79 000 poberateľov v priemernej hodnote 547 eur a 66 centov. Spolu sme vyplatili 220 373 invalidných dôchodkov. Vdovských dôchodkov bolo takmer 285 500, vdoveckých 52 715. Sirotské dôchodky poberalo viac ako 20 500 klientov. Vo februári 2024 sme priznali 3054 starobných dôchodkov a tiež 7276 predčasných starobných dôchodkov. V mesiaci február využilo nárok na dávku nemocenské, teda tzv. PN-ku, takmer 145 000 poistencov. Vyplatili sme takmer 20 000 dávok krátkodobého ošetrovného. Dávku materské poberalo presne 30 500 mám aj otcov a tehotenské sme vyplatili viac ako 17 000 poisteniek. Tieto aj ďalšie štatistiky nájdete na našom webe. Na titulnej stránke scrollujte dolu do sekcie s názvom SP Transparentne. Ak sa vám hľadať nechce, kliknite na priamy link v popise tejto epizódy. Zo sociálnej poisťovne a za našich spolupracovníkov vám želám pohodové veľkonočné sviatky. Verím, že vám aj tento prehľad pomohol zorientovať sa v aktualitách sociálneho poistenia a aby vám neušla aj tá ďalšia epizóda, kliknite na odber. Ak viete o niekom, komu tento typ informácií padne vhod, odporúčte mu tento podcast. Ja som Martin Kontúr a toto boli novinky sociálnej poisťovne s dátumom vydania 27. marec 2024.